Želáme vám pekný deň v strede pracovného týždňa. Sme radi, že ste si vybrali na nasledujúce minúty našu spoločnosť. Dobrý deň, vychutnajte si aj dnešný dámsky klub. A dnes upozorníme vašu pozornosť na šperky, nie hop. No a ak máte doma bazén alebo rozmýšľate nad tým, že by ste si nejaký zadovážili, tak mám ďalšieho hostia, ktorým je pani doktorka Gabriela Hereniová. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Pani doktorka, adopcia vôbec je také slovičko, ktoré ešte trošku rezonuje a každý ho teda zachytí. Nepúšťame ho jedným uchom dnu a druhým von. My sa porozprávame o tom, kedy je ten najvhodnejší čas a akým spôsobom hlavne. Ale sme súhlasne prikyvovali s pani doktorkou, pretože naozaj je rodičom ten, kto dieťa vychováva, niekto ho privedie na svet. Ak sa teda rozhodneme pre tento zložitý krok, absolvujeme celú tú tortúru byrokratickú, môžeme to tak pokojne povedať. Máme svoje dieťa doma, s láskou ho vychovávame. Ako sa vysporiadať s tým? Za mňa dajú život, keby som potreboval, to sa len o mňa budú starať. A nie je podstatné, či to je biologický rodič, alebo ten rodič, ktorý... Čiže, pani doktorka, je asi veľmi dôležitý vek toho dieťaťa. My sme mali v príbehu rodičov, ktorí dostali na adopciu dieťa z dojčenského ústavu. Áno. Čiže to je asi to najideálnejšie. Môžeme začať od začiatku. Áno, ale keď si zoberieme dieťa z detského domova a už má za sebou teda nejakú časť toho života. Je tam rozdiel? Som zvedavá, aká vôňa sa bude zajtra šíriť v našej kuchyni, pretože tu bude dominovať kukurica. Áno, zajtra vás upozorním na rôzne zdravotné problémy, ktoré sa môžu vyskytnúť u detí na letnej dovolenke. Zistíme, čo sú to komunikačné jedy. Tiež vám predstavíme rôzne handričky, ale aj hubky na riad. Budeme sa venovať aj kombinatorike v letnej móde. Ja sa veľmi teším, pretože zajtra budeme vytvárať aj slnečnicové aranžmány. A tešíme sa aj na to, že vám predstavíme tzv. Hill terapiu. Dovidenia zajtra, pekný deň. Dovidenia.